A v nasledujúcich minútach sa ideme venovať dnešnej medicínskej téme. Oproti mne sedí pán doktor Radovan Pivovarči. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Pán primár, my sme veľmi zvedaví na to, aké očné diagnózy sa dajú vyriešiť laserovou operáciou a že či je to leto vhodné obdobie, presne ako som to avizovala v úvode. Ale trošku tak zabrníme aj do tej histórie, pretože laser a oftalmológia sú kamaráti už pomerne dlhé obdobie. Pomerne dlhé, už 70 rokov. Už Einstein predvídal, že niečo také sa bude dať vyvinúť, len ako iní vedci, keď niečo vyvinuli, ešte nevedeli, na čo by to mohli použiť a presne tak to bolo aj s laserom. Takže teória bola už dávnejšie. Do oftalmológie sa dostali v 50. rokoch minulého storočia. Prvé diagnózy alebo prvé ochorenia, ktoré sa dali riešiť, boli viac sietnicové, či už diabetické alebo onkologické ochorenia a potom vekom podmienená degenerácia makuly postupne prichádzali s vývojom od argonového, rubínového laseru, potom boli plynové lasery, potom sa vyvinul žltý, zelený laser. To sú všetko len rôzne vlnové dĺžky a s rôznym použitím, takže to sú najstaršie. Potom riešenie sekundárnej katarakty alebo druhotného sivého zákalu. Áno. Neskôr už bola aj refrakčná chirurgia, excimerový laser a ako posledný je femtosekundový laser, ktoré sú v oftalmológii používané. A vieme teda, ja sa spýtam za laikov, samozrejme, že sa stretávame aj s takými jedným písmenkom a jedným číslom 3D, 4D, 5D až 7D, už dokonca som videla. Čiže? To je skôr, toto sa netýka samotného laseru, ale skôr presnosti zamerania oka. Samozrejme, 3D je maximum. Existuje len trojdimenzionálny priestor, ale oko sa pohybuje viacerými smermi a existuje aj, a tým pádom aj fixácia oka a zameranie prístrojom pred samotným laserovým ošetrením je tým presnejšie, čím viac D existuje. Aké tie očné diagnózy sa teda takouto operáciou dajú vyriešiť? Ako sme spomenuli, najstaršie boli sietnicové, či už to boli trhliny sietnice, diabetické zmeny, či cukrovkové zmeny na sietnici, ktoré v predchádzajúcom období pred použitím laseru boli viac menej odsúdené na slepotu. Teraz už vieme v skorých štádiách veľmi pekne zasiahnuť a pacienta v tom štádiu, ako ho zachytíme, vieme veľmi často stabilizovať. Ďalej sa už ochorenie nemusí posunúť, ale pacient musí prísť. Takže diagnostika súvisiaca aj s prevenciou. Postupne to bol druhotný sivý zákal, čiže aj teraz ho vieme riešiť stále tou istou metódou už zhruba 30 rokov. Potom sú to tie najnovšie, čiže refrakčné operácie od 90. rokov minulého storočia. Najprv to boli podľa metóda, podľa histórie, povrchové metódy, kde sa používal excimerový laser, čiže na odstránenie mínusových dioptrií ako prvého kroku. Neskôr s rozvojom hlavne softvéru a presnosti a jemnosti laserov sa vyvinula možnosť aj odstránenia astigmatizmu, čiže cylindrov. To sa často aj nás pacienti pýtajú, že majú cylinder, či sa to dá sa to bez problémov do určitej výšky. A potom je to už v poslednom období možnosť odstránenia aj plusových dioptrií, čiže ďalekozrakosti. A úplne najnovším trendom, ktorý sa začal používať, je možnosť odstránenia aj takej tej stareckej vedchozrakosti alebo syndromu krátkych rúk. Čiže nie je to čisto odstránenie, ale je to zjednodušenie života dočasné, kým nedojde k vývoju sivého zákalu. Áno. Pán primár, ako je to, pretože vieme, že niektoré tieto očné diagnózy, ktoré ste spomenuli, sú aj kombinované. Hej? Vieme, že mínusové dioptrie môžu byť s cylindrami alebo s astigmatizmom ako takým. Niekto potrebuje okuliare aj do diaľky, aj na blízko. Čiže ak mám kombinovanú očnú vadu alebo teda očný problém, dá sa to takisto riešiť? Alebo sa zbavím iba jedného problému? Veľmi zjednodušene, ten, kto má mínusové dioptrie a má k tomu aj cylinder a je do veku 45 rokov, tak vieme odstrániť v podstate všetky výšky dioptrií, aj cylindrov, aj sférickej zložky, ale nie vždy laserom. To je jedna možnosť. A druhá možnosť je implantácia šošovky do oka prídavnej alebo kombinácia s laserovým žiarením. Ak má pacient len astigmatizmus, čiže nosí okuliare stále, tak ten vieme odstrániť pomocou laseru. Ak má plusové dioptrie, tak tam je to veľmi závislé od veku. Mladí pacienti, ktorí majú plusové dioptrie, či už aj s cylindrom alebo bez cylindra, sa dajú odstrániť laserom bez problémov do výšky zhruba 4 dioptrií, čiže plus 4.
Je to síce komplikovanejšie, ale tomu nemusíme ďalej venovať pozornosť. Ale ako náhle je pacient po 45. roku, čiže už sa začína kombinovať okuliare na blízko, samostatne, ktoré sú silnejšie, a slabšie okuliare na diaľku, tak už väčšinou nie je vhodný na laserovú operáciu. Aj keď je možné ju spraviť, ako by sa dočasne čiastočne zbavil minimálne jedných z týchto okuliarov, ale efekt tejto operácie netrvá dlhšie ako 2-3 roky čiže a všetko sa vráti naspäť. Áno. Čiže tam je dosť rozhodujúci ten vek, máme tam teda nejaké limity a máme aj nejaký teda vek, odkedy sa odporúča takáto operácia? Štandardne vo všetkých krajinách je to 18 rokov, čiže štádium dospelosti, aj keď v Amerike je dospelosť vo vyššom veku, čiže je to len právna záležitosť. Ale nie je problém operovať už dieťa, ktoré už dokáže spolupracovať, keďže operácia sa robí v lokálnej anestéze. Je možné samozrejme operáciu robiť aj v celkovej anestéze, ale to je úplne výnimočná situácia. Tomu sa väčšinou venujú špecializované detské zdravotné zariadenia, ktoré majú presný harmonogram alebo presný postup v daných situáciách. Čiže je možné operovať aj deti na odstránenie dioptrií, ale samozrejme tie dôvody, prečo sa dieťa ide operovať, sú úplne iné. Je to väčšinou na zbavenie alebo zníženie rizika vzniku tupozrakosti v dospelosti a to sa dá riešiť jedine do 6. 7. roku veku dieťaťa. Čiže keď sa to dovtedy nestihne a nedá sa to kompenzovať dostatočne inými pomôckami, ako sú okuliare, prípadne kontaktné šošovky, tak sa snažíme to riešiť takto. Pán primár, ak nás teraz sledujú diváci, niekto sa teší na dovolenku, že ju absolvuje pri vode, na chalupe alebo v horách. Niekto si zoberie dovolenku na to, aby si dal do poriadku svoj zrak. To znamená, že otázka znie, či je to leto naozaj vhodným obdobím, pretože niektoré zákroky sa práve s horúcim letným počasím nekamarátia. Nemám na mysli len oftalmologické, ale napríklad nejaké dermatologické a podobne. Čiže ako sme na tom v oftalmológii v horúcich letných dňoch? Si myslím, že operácia sa dá urobiť v každom ročnom období. Výsledky sú veľmi podobné, až by som povedal, že úplne rovnaké. To intenzívne slnečné žiarenie s vysokou intenzitou UV žiarenia je aj v zime na snehu rovnaké ako v lete na pláži. Takže človek sa po operácii musí chrániť. Týka sa to hlavne povrchových operácií, ako je PRK, LASEK alebo epilasik. To sú metódy, ktoré odstraňujú ochrannú povrchovú vrstvu rohovky, ktorá má UV filter v sebe zabudovaný a tým pádom sa pacienti musia intenzívne chrániť voči UV žiareniu, aby nedošlo k poškodeniu hlbších vrstiev rohovky. Pri tých hlbších metódach, ako je LASIK alebo Relax Smile, čo sú metódy, keď sa povrchová vrstva nenaruší, tak u nich UV filter nie je poškodený a tým pádom nie sú tak vystavení ničivému účinku UV žiarenia. Úplne iná praktická vec je pri väčšine operácií sa nedoporučuje vystavovať oko prírodnej vode. Čiže plávanie, potápanie sa, či už je to aj v bazéne, kde je chlor, alebo v jazerách a mori. Čiže slniečko nie je také nebezpečné ako voda? Je to skôr problém možnej infekcie, pretože vždy po každej operácii je do určitej miery narušená slzný film, ochranná funkcia, ale aj imunita lokálna v oku a oko je jednoznačne viac nachylená infekcie. Čiže ja by som odporúčil alebo s dostatočným odstupom pred operáciou, alebo hneď pred dovolenkou absolvovať operáciu alebo hneď po dovolenke sa rozhodnúť pre operáciu. A to je jedno v akom ročnom období. Áno, a tá rekonvalescencia, čo sa samozrejme asi je rôzna, individuálna záležitosť u každého pacienta, ale aj v závislosti od operačného zákroku, ktoré ste nám teraz trošku priblížili. Ale teda, ak rozmýšľam nad tým, tak aký minimálny čas by som si mala nechať naozaj, teda ak chcem stihnúť aj operáciu, či aj dovolenku? Ak zoberieme to, že každá operácia má svoje rizika, a minimálne môže byť oko podráždené, červené, môžete mať reakciu na niektoré z kvapie, ktoré sa dávajú, tak by som odporúčal mesiac až 5 týždňov byť opatrnejší. Dobre. Čo sa týka fyzické námahy, aj plávania, saunovania. Možno sa takýmto režimovým opatreniam ešte dostaneme, pretože predpokladám, že budú aj predmetom záujmu našich televíznych divákov, pretože pán primár zostáva naďalej spolu s nami v štúdiu a už prichádzali nejaké zaujímavé otázky, tak výzva pre všetkých vás. Nech sa páči na damskyklub@rtvs.sk. Budeme sa im venovať, tak ako som spomínala, ale venovať sa budeme aj ďalším témam. Soni, nech sa páči.